Po pesničke sa vracíme do nášho štúdia, kde ako každý piatok vítame nášho pravidelného hostia, slečnú Silviu Bekesovú z televíznej relácie Pečieme so Sisou. Takže ahoj Sisa, ako sa máš? Čaute, no ja sa mám výborne, teším sa, že zase dnes niečo dobré ukuchtíme s našimi poslucháčmi, keďže heslom celého televízneho programu je, že variť môže každý. No výborne, tak teda poďme na to, takže Sisa, prezrad nám, čo si dnes ukuchtíme. Budú to vlastne domáce orechové mafiny, čo je môj vlastný recept. Tak asi začnem ingredienciami. Čiže nachystáme si hladkú múku, ďalej orechy, plech na mafiny, čokoládu, najlepšie tu na varenie, 2 vajíčka a košičky, do ktorých budeme cesto dávkovať. Začneme tým, že si odvážime tak cca 200 g hladkej múky, ale ak ste naozaj začiatočníci a nemáte doma ani váhu, tak to stačí len tak od oka. Ďalej pridáme cukor a čerstvé vajíčka. Nasekáme čokoládu, najlepšie tu na varenie. A keďže sú to orechové mafiny, budeme potrebovať orechy, ktoré môžeme vmiešať do cesta alebo nimi len ozdobiť každý mafin samostatne. No a nakoniec si pripravíme tie košičky, kde dávkujeme cesto po lyžičkách. Si vyhrajeme na asi 180 stupňov, necháme piecť tak 20 až 25 minút a máme pripravené chutné mafiny, ktoré si myslím, že zvládne naozaj každý. Fíha, normálne sa mi začali zbiehať slinky. V každom prípade sa teším, že sme opäť mali možnosť čo si upiec a niečo sa od teba priučiť. Takže ďakujeme Sise, že opäť prišiel do našej... A zároveň chcem poprosiť fanúšikov nášho programu, aby poslali fotku seba a svojho výtvoru. Takže ďakujeme Sisa, lúčim sa s tebou a dúfam, že o týždeň si tu zas. Ale samozrejme, čaute všetci.